Priatelia, týždeň je za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Na začiatok, než sa začneme paprať v tej neskutočnej špine, ktorú nám tento týždeň priniesla politika, dovolte, aby som zagratuloval našim hokejistom, ktorí na olympiáde v Pekingu zdolali Švédov a teda máme bronz 4-0. Ešte raz, keď by sme mali aspoň z 10% takých politikov, akých máme hokejistov, aj keď samozrejme nevždy to vyjde. Bohužiaľ, kontrast medzi tými ľudia, ktorí nás reprezentujú na svete a tí, ktorí sú doma, je strašný a katastrofálny. Dobre, a poďme teraz teda, jasné, troška nám to možno povznesie náladu, ale to, čo sa udialo tento týždeň, bolo katastrofa. Absolútna katastrofa. A teraz dám 3 alebo 4 také roviny, ktoré vysvetlím. Kto čítal legálne odposluchy, tak musí byť absolútne znechutený, doslova grcať nad tým, kde až padla slovenská justícia, respektíve kde až padli vyšetrovacie orgány, tak hrubé, šialené, absurdné zneužívanie moci. Jednoducho, toto je návrat tých najodpornejších ľudských plazov, ktorí by boli ideálni v 50. rokoch. To boli presne tí brutálni sekerníci, bez akýchkoľvek zábran, elementárnej profesnej časti a tak ďalej a tak ďalej. Pôjdeme k tomu. A teraz, aby som dobre pochopil, lebo samozrejme nejaký sektári, nejakí šialenci z Oľana, aj voliči, si hovoria, že neexistuje taká podlosť, špinavosť, ktorá by bola dostatočná na to, aby sa niekto pozastavil nad tým pri akože likvidácii kvázi tejto akože úvodzovkách smeráckej mafie. Tak chcem hneď na začiatku jasne a jednoznačne povedať. Nikdy som neobhajoval zločincov. Nehovorím, že ľudia, ktorí sú stíhaní, všetci sú jak biela ľalia. Nehovorím, že ľudia, ktorí, alebo že teda v minulosti to bolo všetko v poriadku a že bederovci nemali nejaký vplyv na políciu. Ale čo je pre mňa extrémne dôležité je, akými metódami sa majú ľudia usvedčovať, aké šialenosti sa používajú, lebo toto je oveľa, oveľa nebezpečnejšie ako nejaká korupcia. Žiť v fašistickom, bezprávnom štáte, kde tie najťažší charakteroví mrzáci sú chránenou zverou a môžu si robiť akékoľvek hrubé nezákonnosti. To je oveľa, oveľa nebezpečnejšie ako to, čo sa akože dialo, nehovoriac o tom, že ešte raz. Je tu jedna strašná vec, je to strašne selektívne, ale ani proti Dzurindovcom, ani proti Bubeníkovi, ani proti Malchárkovi by som nebol za to, aby sa používali také hrubé nezákonnosti pri vyšetrovaní. A teraz poďme k tým jednotlivým veciam, ktoré prenikli na verejnosť. Je tu teraz z toho dosť veľa a sú tam také obludnosti, ktoré aj budem citovať, čiže niekedy budem aj nejakým spôsobom hľadať niektoré veci a povedať to v plnej ohýznej nahote a potom aj krátko nejakým spôsobom to okomentovať. Ono, to, čo vybublalo ohľadne Čurilovcov, malo dohru potom pri odvolávaní odvolávaní Mikulca, ministra vnútra, ktorý ale tou najväčšou hanbou, ako kedy bolo na poste ministra vnútra, neexistuje taká hanba, ja neviem. Tuším, v 50. rokoch bolo niečo podobne tupé, neschopné ani komunikovať. Bašťovanský, alebo akože úplne že strašné toto, čo bolo, tam bol minister Eštebe, alebo také niečo, tak toto tu sprosté, tupé, skorumpované, bez akýchkoľvek zábran, toto tu je absolútnou katastrofou pre Slovensko. No poďme teraz, čo sme sa dozvedeli. Takže tým oblúk, teda tá Čurilovská partia, tie chránené zvery zločincov, policajtov,
alebo teda zločinca v policajných uniformách, tak toto musím nazvať, ktoré boli zrušené, teda ten oblúk, tak to vyšlo teraz uznesenie doktorky Kataríny Halčákovej, ktorá v zastúpení generálneho prokurátora vlastne pustila to, čo táto čvarga robila, aké brutálne metódy používala a zdôvodnila vôbec, prečo začalo trestné stíhanie. Táto zločinecká partia v policajných uniformách dneska ďalej pôsobí absolútne neslýchané. A ešte neslýchanejšie je to, že mainstreamové médiá sú absolútne ticho. Ja si neviem ani len predstaviť, aké vrešťanie, aké besnoty by tu boli, keby to bolo v opačnom garde. A neexistuje také hrubé porušenie práva, aby to táto čvarga mediálna, mainstreamová, žurnalistická, akože aby ju to troška vyrušilo. Akože mikroskopické náznaky sú, že tak niekedy povedia, že ale to je fakt, že prečo je to ticho, sa aj jeden akože koaličný novinár pýta, ale inak nič, kde je to dva? Kde je Adam Valček? Kde sú títo veľkí bojovníci proti korupcii? Kde pre Boha? Kde sú títo bojovníci proti likvidácii právneho štátu? No nič, čušia a kolaborujú. Súdruhovia z rudého práva v 50. rokoch by takéto kádre veľmi potrebovali. To sú presne mentalita 50. rokov. Ale chvála Bohu, nemajú monopol. Ešte raz veľmi, veľmi odporúčam špičkový článok Ľuda Števka, Čurilovci chránená zver, ktorý vyšiel tuším štvrtok na veciachverejných.sk alebo Veci pomôžka verejné. Určite to prečítajte. Dostal toľko materiálov a také množstvo tých hrôz, že naozaj to vyzerá na druhý seriál a voľné pokračovanie kajúcnikov a z tých strán, z toho, čo napísal, normálne až mrázy. Tak poďme ale k týmto veciam. Prvá základná vec, ako to vzniklo, Siska, teda ešte za Pčolinského, dávala informácie o hrubých, šialených nezákonnostiach, ktoré robia Čurilovci. Začala to exofo vyšetrovateľka Santusová a potom prvé, čo nastalo, bola, že brutálna snaha akýmkoľvek spôsobom zastaviť, profesne zlikvidovať. Fyzicky neviem, možno aj to by boli, len to ešte nebolo, ale ako keď si tam pozrieme, čo všetko oni hovorili, tak je to fakt strašné. Všetky tie veci sú v podstate v tom uznesení, sú tam odposluchy, citáty, legálne citáty. Ne? Čo teraz Kovačič, Hanzelová nič nehovorí? Prečo teraz neprežúvajú všetky tie oplzlosti, ktoré Čurilovci tam hovorili? Prečo to nevidia, nepočujú? Samozrejme, je to rečnická otázka, ale však verím, že napíšete mi to v komentároch. No. Zadanie bolo jasné. Za akýchkoľvek podmienok a za akýchkoľvek cenu zlikvidovať minimálne profesne, teda Santusovu. Santusová nazhromaždila obrovské množstvo dôkazov o ťažkých hrubých nezákonnostiach a cieľ bol jednoznačný. V hrubom manipulovanie trestných konaní cieľom za každú cenu zadržať, obviniť a vziať do väzby Santusovu. Model, aký dávajú na údajných, alebo možno aj niektorých reálnych, ale nie sú schopní to reálne dosvedčiť tých korupčníkov. Podľa Čoputovej to sú nejakí nositeľi očistí spoločnosti, to je strašné. Ako kde nespí. To je to čistá Orwellovčina. Teraz hovorím zo pár citátov, ktoré potom nejakým spôsobom komentujem. Čurila hovorí v tých odposluchoch. Len aby sme, aby sme sa neprepálili, vieš, aby dačo neboli takí, že nakoniec skončíme my aj ako najväčší ko, poberú nám spisy a povedia, že je to účelová pomsta z našej strany, že bez dôkazov, to hovorí Čurila, bez dôkazov, bez ničoho, zrazu lebo sme chceli vedieť, čo kto na nás vypovedá. Inak povedané, vedeli, že robia masívne, brutálne nezákonnosti, a chceli vedieť, čo na nich majú a chceli to zlikvidovať tých ľudí z inšpekčnej služby aj tým najbrutálnejším spôsobom, bez akýkoľvek zábran. Sám hovorí, neprepálili, však to nie, že prepaluje, to je tak hrubá nezákonnosť, že naozaj sekernici z 50. rokov. On sám svojom, nechcem povedať, že o mozgu nebudem hovoriť, ale o jeho bezcharakternosti chápel, že
všetky čiary prekračujú a bal sa. Samozrejme, človek, ktorého trebalo zastaviť, bola Santusová, akýmikoľvek spôsobom. Teraz si povedzme, čo oni hovorili, ako ju chceli zlikvidovať. Teda 14 ľudí tam bolo, tu na tie mena, samozrejme všetko pod kontrolou alebo držaním chrbta. Lipšica, Kyselicu, Repu, Šúreka, Kavza, Mytník, Očistec, Juda, 14 ľudí a tak ďalej. No, prepisy. Keby sme sa zbavili aspoň hej tej koko, tej prijebanej inšpekcie, Čurila. No a čo na to minister? A teraz prichádzame úplne k najkľúčovejšej veci. Čurila sa pýta, čo na to minister? Odpovedá mu jeho poskok. Dobre, idem za ním teraz riaditeľ u úradu inšpekčnej služby, ten, ktorého odpálili potom, hej, keď v podstate robil to, čo dostal echo od, držal nad Santusovou ochranu ruku a vlastne robil to, čo má inšpekcia robiť, stíhať hrubú nezákonnosť vyšetrovateľov NAKY. Takže Čurilovi odpoveda jeho poskok, ide za ním riaditeľ inšpekčnej služby a idú vymyslieť Mikulec s šéfom inšpekcie, nadriadeným, padlým, bezcharakterným šéfom inšpekcie, ktorý je nad Santusovou, idú vymyslieť, že či sa im podarí zastaviť tú pani Santusovú, hej? Však keď nie, nech dá echo, my ju zastavíme do pi. Hej? Čiže keď by náhodou nejak procesne nejakými administratívnymi príkazmi a šikanovými zastavili, tak oni ju dajú dolu, oni ju kopnú do pi. Neznámy muž povedal, čo máme robiť? Ale dobré, robiť ju, ale robiť inú robotu? Musíme ju spraviť. Hej? Dobre. Zvukový záznam ide ďalej. Je to pi Santusová. Takto číha, každý len čaká, čo spravíš chybu. Oni robia nekonečne tóny chyb hrubých nezákonností. Čurila doplní. Potom už fakt, že oné, len to, že normálne, jak ju podozrivujú zadržať, zaistiť jej spis, kde ich zločiny sú zdokumentované. To je presne číslo vyšetrovacieho spisu. A čo tam vlastne v tom spise majú, aby sme vedeli, čo tam majú na nás, čo tam motajú. Aha, takže toto, takto im Ričku akože stiahovalo a sú schopní akejkoľvek podlosti a špinavosti, aby zločiny, ktoré ona vyšetrovala, aby sa jednoducho ďalej nedostali. Ďalšie veci. No, všetky tie veci tu nás z toho jasne vyplýval. Obvinení konali s vedomím ministra vnútra a vtedajšieho policajného prezidenta. To je úplne jasné. A teraz ďalší citát. To bude rodeo. Akože to nám povedal aj minister, čiže Čurilovcom, zločincom, ktorí hrubým spôsobom pošliapávajú právo, povedal minister Mikulec, že, citujem, ja viem, že to bude masaker, ale že musíme ich zastaviť. Robte, čo treba. Len to, že by malo byť prítomne voľa, čo robiť, o tom sme to prebrali s prezidentom a ministrom. Policajný prezident vedel o brutálnych veciach, ktoré idú proti inšpekcii, o hrubých nezákonnostiach. Minister to vedel. Policajný prezident, minister. Nepredstaviteľné. Akože úplne, že neskutočné. Ideme ďalej. Jediné, čo ma tu drží, lebo už by som dávno povedal, že za takýchto podmienok sa robiť nedá, keď nevidíš pocit, že by sa ťa zastal prezident, samozrejme nezrobiteľ slova, čiže áno, drží tých podvodníkov, zločincov v uniformách prezident policajný, tak počkaj, to zas musím povedať, že my môžeme byť radi, že je tu, teda ten prezident, ktorý všetkých podlosti a špinavosti bude kryť. Pretože on teraz, čo robí ohľadne toho, že nás majú realizovať, čo ten chlá robí, ty koko? My sme tu chránená zver. Teraz my môžeme byť radi. Čiže hlboko si uvedomovali, že robia, páchajú strašné zločiny, ale oni sú chránená zver. Oni sú chránená zver. Ich normálne jednoznačne ochraňuje prezident policajný a minister. Neslýchané. A tie špinavé papule šíporše, keďže nič nerobí, nezasahuje, nevie o ničom. V tomto sú to nad absolútny pochop. Úplne človek, ktorý má elementárnu mieru súdnosti, musí jedno, že
hrubým spôsobom. Nikto nikdy takto nezasahoval do vyšetrovania. Nikto nikdy takto hrubozákonnú nezákonnosť nekryl. To je neslychané. Ďalej sa hovorí. Kamaráta, máme ináč nového riaditeľa nového úradu inšpekčnej služby, keď zlikvidovali toho, čo držal chrbát Santusovej, ktorý sa snažil potierať hrubé nezákonnosti v policajnom zbore a v NAKE, teda v NAKE hlavne. Teraz je tam a sťahuje nám záznamy kamerové. Ďalej. Dali sledku na Santusovi. Teraz je tá pi v robote? Dunčko povedal, nie, pozerám, ešte nie. Neviem, však vieš, buď zistíme, že v robote, čo nám to, ako vieš, nám nič, nič nám to nepomôže. A Ďurko, zapalíme auto kanistrom, aby vyšla. Ako, predstavte si, ako by vrešťali do bezvedomia. Valček, Hanzelová, Todová, tá by skákala ohníky, tá by úplne ako upaľovala všetkých, keby toto bolo v opačnom garde. Teraz je to v pohode. Teraz ženu, vyšetrovateľku, ktorá hrubuje nezákonnosti, ticho po piešine. Dobre, že ich nezačnú ona, že to sú najväčší čurilovci. Toto je neskutočné. Toto je neskutočné. Dobre. Rezumé. Bolo to jednoznačné. Každý človek, čo má troška súdnosti, vie, že čurilovci sú absolútni zločinci. Zločinci v policajných uniformách. Ľudia, ktorí by v žiadnom troška milimeter civilizovanom štáte nemohli byť inde ako v base. Za hrubé porušovanie procesných pravidel, za prenasledovanie. Cieľ bol jasný, zlikvidovať ľudí z inšpekcie, ktorí dokumentujú hrubé nezákonnosti, hrubé a masívne nezákonnosti, akýmikoľvek mafiánskymi spôsobmi. O všetkom vedel a nad všetkým držal ruku minister Mikulec a prezident policajného zboru, či už jeden alebo druhý. Časť bola ešte za Kovažíka, časť bola už za Hamrana. Neslychané. Toto ani v Rwande, Burundi, ani v Hornej Volte, ani neviem kde, v Mali by toto nemohlo byť. A u nás všetko v pohode. Kde sú novinári? Kde je pani prezidentka? Jak to ich povedala? Počkajte, to si nájdem ten jej citát, že toto, títo čurilovci, čo sú to zač? Nositelia očisty spoločnosti. Ďakujem za takúto očistu. Nechápete jednu vec? Toto nie je vôbec o smere. Toto je o tom, že sa tu rútime, že sme v ťažkej diktatúre. Dneska sa táto svoloč vybíja údajných, teda v ľuďoch, ktorí dokumentujú ich nezákonnosť, teda v inšpekcii a samozrejme v údajných teda korupčníkoch. Ale čo bude ďalej? Potom kto prídu ďalší? Novinári? Kto potom príde ďalej? Protestujúci? Kde sa toto skončí? Vzniká nová totalita. A to nemyslím teraz vôbec pateticky. Je absolútne neslychané, aby takíto ľudia boli povyšovaní, aby takíto ľudia unikali spravodlivosti generálnej prokuratúre, inšpekcii. Absurdné. Koniec právneho štátu. A teraz poďme k tomu, však samozrejme v čase, kedy to nahrávam ešte, odvolávanie Mikulca nie je ukončené, samozrejme, že ho neodvolajú, ale mnoho vecí tam jednoducho odoznie a neskutočne ma vytočilo. Nie, že by som čakal niečo iné, ale tá neskutočne prostoduchá debata a tá nekonečne podlá reč na obhajobu, tá prostoduchosť pseudoargumentov a vrcholný zločinec a podvodník Matovič, akože to, čo mal tých 20 minút, to sa jednoducho nedalo počúvať. A ja som si potom rozmýšľal, že dobre, tak médiá nehovoria absolútne nič, sú spolu zločinci, spolu zodpovední za likvidáciu zákonnosti na Slovensku, tak ja to tak skúsim, taký myšlienkový experiment, že ja prepolujem a poviem nejaké veci, ktoré by povedal Matovič, keby to bolo v opačnom garde, keby Kaliňák robil to, čo robí Mikulec, keby šéf NAKY, neviem kto bol vtedy, a Zurian robil to, čo robí dneska Čurila, respektíve on je podpredseda, alebo teda zástupca riaditeľa a tak ďalej. Čo by hovoril
v opačnom garde. Ale teraz akože zoberme si, že s maslom na hlave, ktoré má Matovič. Takže ja sa veľmi, veľmi ospravedlňujem, ale použijúc jeho retoriku, skúsim to zrekonštruovať. Ako by vyvrešťoval, aké pseudoargumenty by dával. Takže prvá základná vec. Kto bojuje proti korupcii? Zločinec najhrubšieho zrna, ktorý znásilnil svoju matku, korupčne ju znásilnil, robil korupčný incest, keďže ju donútil tento špinavec, aby ona na Fábii robila 200, 600 km denne. Takže tento korupčný incestuál, tento zvrhlík, najväčší zločinec zo všetkých živnostníkov. Ja priznávam, že môžu byť ešte väčší korupčníci na úrovni akcioviek alebo SROčiek, ale neexistuje, aby bol väčší zločinec, väčší zlodej, ako bol Matovič, za ktorého Vandák, Bielý kvoň, znásilnili matku, lebo nemôže byť, aby bola tak zvrhla, aby na niečo také robila sám, aby sa bez jeho donútenia v podstate dokázala takúto špinavosť zobrať za seba. Tak tento podvodník, zlodej a chrapuň dneska dáva 4000 eur na jedno prasiatko pre svojho štátneho tajomníka, 3000 eur za hodinu na čistenie kanálov, vyhodil pre strašné milióny na neznámú firmičku. Tento mega korupčník v sekunde, keď hovorí, že je prázdna špajza, ale keď treba, tak dá stovky miliónov či na lotériu, či na bonifikáciu pre týchto, pre dôchodcov. Tento zvrhlý, ktorý takúto špinu, a tento človek drží zločinca Mikulca, kde bolo usvedčené, že 100 tisíc zobral za jednu, ktorý má hodinky za 40 tisíc a kde je písomný zápis šéfa ekonomiky, že pri nejakej zákazke v Trenčine chcel 30%. Je zápis. Tento zločinec drží ruku. Drží ochranu ruku nad zločincami Šurilovcami. A všetko je v poriadku. A Todová je ticho. A Kovačič-Hanzelová je ticho. A Valček je ticho. A Arpišoltes je ticho. Zajímavé. Toto sú nezávislé médiá. Dobre, poďme ešte k ďalšej veci, lebo fakt toto mi už nedá. A ešte jedna vec. Veľký protikorupčník Matovič. Čo to napísal Nicholson? Celé na dlani mu dal komplexný prepis z Gorily predtým, než išiel do Gorilej vlády s Dzurindom a s Miklošom. No čo by povedal, ja vám presne poviem, čo by povedal na toto Matovič, keby to bol opačnom garde. Matovič celý čas držal Gorilu vládu. A keďže on má úplnú obsesiu v zadkoch, hlavne pri Pellegrini mu stále zadoček chcem, teplý zadoček taký, tak ja to poviem, ako by to on povedal, jeho slovami. Vždycky Matovič sa predkláňal a špulil zadoček pre mega gorilu Mikloša a Dzurindu, aby mu poslúžil len preto, že Mikloš v čase, keď bol minister financií, jeho zločiny, jeho zlodejstva zakryl a potom už nebol stíhateľný, lebo jeho podvody, zlodejstva, chrapunstva, jeho chlemstanie, jeho mľaskanie pri kradnutí, tak vtedy sa to premlčalo. Takže vždy bol pripravený podržať Miklošovi a Dzurindovi. Vždycky špulil svoj špinavý korupčnický zadoček, aby poslúžil najväčším gorilám. Toto by povedal Matovič. Toto je jeho retorika. Takýmto spôsobom by on povedal o druhej strane. Skúsil som sa premyslieť sa do jeho mentálneho pekla. Toto by hovoril. Toto by ste mali denne na tanieri, keby to bolo v opačnom garde. Dobre, poďme ešte k jednej veci. Bože, aj tá opozícia. Keď som počúval tie dristy,
taká tetuša jedna prišla, že Zita Pleštinská, a začala tam niečo tliachať. Úplne z prostosti naučila sa pri jej mentálnej aktivite a schopnostiach, čo už chudierka môže. Ale že jej niekto nebrechol. Pani Pleštinská, nebola ste to náhodou vy, ktorá najväčšie gorile? Dzurindovi povedala, ja som Dzurindové dieťa na tom poslednom sneme, keď ešte vyzerala SDK ako vláda, teda ako strana. Mimochodom, ak neviete, skoro nikto to nevie, možno jedno promile ľudí, to je bývalá europoslankyňa za SDKU, ktorá za 5 rokov absolútne ničím nezaujala, okrem tupej servility, ktorá získala mikroskopický počet preferencií. Za 5 rokov neurobila absolútne nič, okrem toho, že brala strašné peniaze. A tento absolútny politický pária išiel k najhnusnejšej a najzapáchajúcejšej politickej strane, čo je v podstate Oľano. Tam jedine ju zobrali. A teraz ona, podržtaška tých najodpornejších goril, má schopnosť vo špinavej papuli niečo hovoriť o korupcii. Ona, ktorá verejne povie, ja som, na sneme strany povedala, ja som Dzurindové dieťa. No, Dzurinda mal 2 roky, keď sa ona narodila, tak možno, že bola tak nejaká predčasne narodená, alebo ja neviem, akože duchovné dieťa Dzurindu. Môže byť väčší úpadok. A samozrejme, túto gorilu si zobral, alebo poskoka goril si zobral Igor, ktorý bol super poskok goril, ktorý vedel všetko o gorile, všetko mal do poslednej chvíle, ale držal hubu a krok, držal gorilám, nebudem hovoriť zadok, dobre, vždy keď potrebovali, vždy im nastavil, vždy im našpulil, až do horkého konca, horúceho konca tejto prvej Radičovej vlády, kde boli gorily. Mikloš, gorila, Dzurinda. Blivnom je, prečo to nikto z opozície nevie? Čo fakt nevedie? Áno, ja chápem, nie každý má takú sloniu. Nie každý vie, že nejaká Zita Pleštinská bola europoslankyňa za SDKU, lebo však taká nula, taká politická molekula, ktorý by si to pamätal. Ale z tých, ja neviem, 55 poslancov, aspoň jeden to mohol byť a šlehnúť jej, akože, to sa fakt nedá. Akože, že ty hovoríš, ty, ktorá si tým najodpornejším gorilám držala chrbát, však to je neskutočné. No, dobre. Troška som sa vytočil, ale fakt, naozaj tu ide o veľa, naozaj tu ide o budúcnosť Slovenska, naozaj tu ide o jednoducho charakter nášho štátu a to vôbec už nie je sranda. Toto je veľmi vážne. A vy si to možno neuvedomujete, ale keď nastupoval fašizmus, si to ľudia neuvedomili. Ale keď nezastavíme Čurilovcov, keď tieto hrubé a brutálne nezákonnosti nezastavíme, jeden deň sa môžeme veľmi zle. Viete čo, už dneska mi píšu ľudia, raz sa tak omylom z 7. na 8. dal a už mi hovorili, či ráno neprišla náka a tak ďalej. Naozaj ľudia si toto už uvedomujú, že aj toto sa môže nastať. A ja viem, že dneska ešte asi nie, ale čo bude o rok? Ak teraz budeme ticho, tak nič nie je nemožné. Pre Boha ľudia, nenechajte sa zastrašiť. Dobre, a poďme ešte k druhej, tretej téme. Kolíková, preplesky, jak Brno. A to, že Boris ju nedal, toto sa vedelo, čakalo, ale tam sa ukázala nekonečná ľudská malosť, chrapunstvo a bezcharakternosť Veroničky a všetkých jej 4 poslancov. Vrátane super farizeja Šeligu. Nie, že by som ako rmútil sa nad tým, že zo 4 zákonov prešiel jeden a že potom chcel len krkolomne to napravovať, ale strašne sa mi páčilo, ako nekonečnú čočku dostal Šeliga, keď začal tak sa mudriť a tak akože falošne, neskutočne falošne, že prečo ho nepodporil a teraz mal tlačovku a tak. A potom som si pozrel, niekto mi to screenshotol a poslal mi, akože, že tá reakcia na Facebooku, no všetci ho úplne, že najväčšia bezcharakternosť, veľmi sa hanbím, že som vás volila, je to absolútna podlosť, ste absolútna špina a tak ďalej, no ako pekne si to dostal. Samozrejme, bezcharakternosť a keby bolo, že heslo v slovníku bezcharakternosť, tak tam stačí dať jeho fotku. Normálne, že otvoríte bezcharakternosť, pozrete, je to jasné. Akože neexistuje žiaden popis slov, žiadne slova nepovedia to, čo vám dá fotka Šeligu. Naozaj to je akože esencia bezcharakternosti. Takže dobre, bolo to zlikvidované, fajn, ľudia sa podporili. Uvidíme, ako krkolomne to ešte budú skúšať. Dúfam, že ani v druhom čítaní cez pozmeňovaky to neprejde. Uvidíme,
áno, tých 500 miliónov, čo kvôli jej neschopnosti sa stopí, je fajn. Nech sa ďalej žere Ríša Potkanov, to znamená áno, Smerodina bola vyzývaná, aby odišla, na čo nám taký partner, no ale už nemajú tu kuráž ich vyhodiť. Jasné, že zastávať sa Borisa nie, to je tiež zradca par excellence. On je iný typ farizejstva, on je také niečo... Šeliga je iný level, hej, akože on je niečo ešte také úplne, že primitívne, ale však dobre, nech sa žeru, nech sa ďalej ničí Ríša Potkanov, všetko je dobre tak, nech sa ďalej rozbijú. Posledná vec, ktorú chcem jednoznačne ešte povedať, autodopravcovia. Ja som mal nejaké informácie, mi nejakí ľudia volali, všetko, veľká táto, budeme blokovať Bratislavu, táto hnusná vláda musí skončiť, jednoducho najvyšší čas niečo urobiť, ale už hneď mi povedali, ale nás je tam viac, taká skupina, taká ten záhorák, čo nevie ani hovoriť a vyzerá, ako by bol absolvent osobitnej, ktorý neskutočne podlo, hnusne a účelovo slúžil Matovičovi, tak tento človek v podstate akože to je v poriadku. Tento chce, áno, iba nejakú že spotrebnú daň alebo čo, ale chce udržať túto podlú vládu, ale väčšina nás sme proti a chceme naozaj zmenu systému. Nie je to také jednoduché, mali tam byť meetingy, mali tam sa striedať ľudia, Baránek, možno aj ja som tam mal byť a kde kto iný, Judita Lašáková, neviem, koľko z nich boli oslovení, viacerí volali. Nakoniec to skončilo, teda bohužiaľ tak, jeden deň sa Rožňavská blokovala, potom teda prišiel tam Majko Kotleba, samozrejme dal si tam svoje stranické autá, ľudia boli znechutení, nechceli, aby to bolo stranický protest. Čo si myslia väčšina normálnych autodopravcov? Sú strašne znechutení, okrem zopár 5%, 10 max, kolaborantov s touto podlovládou. Nechcú ju. A nechcú iba, aby sa zmenili, ale viete, väčšina ľudí, a to je to zúfalstvo, nechce túto čvargu, ale nechce ani Smer. Strašne chcú, aby bola tretia sila. A oni si myslia, a teraz hádžu sa také, ja neviem, Baránek, Chmelár, ja, Lašáková, Štubňák, neviem, kto, neviem, či tí ľudia boli všetci oslovení, ale také mená tam hodili. No nebude to také jednoduché. Veľmi rád by som bol, keby to bolo reálne, ale ja sa dosť obávam, že nie, že ako naozaj tvrdý konzervatívec Baránek a v podstate ľavičiar srdcom a dušou Chmelár sú nekompatibilní. Hej. Takže niektoré tieto spojenia ľudia nevidia. Aj programovo nie, že osobné. Ja si myslím, že osobné nemajú až taký problém, ale nešlo by to celkom. To znamená, že ja neviem, ako strašne rád by som, keď tretia sila vznikla, ale nevznikla určite teraz pri tomto proteste a je otázne, či niekedy vznikne. Áno, keby aj vznikla, tak bola by zase jazyček na váhach, musela by sa pripojiť na jednu alebo druhú stranu. Nebude to tak, že sa zmení systém. Nebude to tak, že vznikne tu nejaká veľká revolučná sila, ako bolo občianske hnutie alebo VPN v roku 90. A je otázka, či vôbec také niečo vznikne. Každopádne som zvedavý, ako to vidíte vy, lebo toto je tak. Ešte posledná vec, ktorú chcem povedať. No, išli potom teda blokovať tie priechody. Teraz volajú mi ľudia, že predstav si, oni pustili tie vojenské transporty, konvoje. Akože, čo sú to? No tak áno, to sú asi ako piata kolóna Náďa, alebo tak áno, aj medzi autobusármi je nejaká časť, ktorá napríklad aj zo mnou by mala problém a s kdekým, ktorý je v podstate totálne provládna, len chce teda, aby tá nejaká daň bola a mýto bolo znižšie a tak. A tejto ščvarge a tejto svoloči by odpustila hocičo a všetko. No, toto asi naozaj nebude cesta. Takže je to veľká nevyužitá príležitosť, možno sa poučia, uvidíme, ja budem možno kontakte v tým, ďalej s tými, s tou časťou tých ľudí, ktorí to myslia úprimne, ktorým ide o zmenu. A druhá vec, čo im asi nebudem môcť nejak slúbiť, je, že stále to bude kompromis. Naozaj nie je to tak, že doba je tehotná, naozaj nie je to tak, že tu príde tretia sila a zmetie tie predchádzajúce, teda súčasnú koalíciu a Smer a Hlas a podobne. Bez tieto strany to ostanú. Nech robia, čo robia. Neexistuje taká sila, ktorá by tieto fragmenty politiky nahradila. Možno, a to bol obrovský úspech, by mohla byť hráčom, ale aj to je veľmi, veľmi otázne. Dobre, priatelia,
Dneska som bol asi veľmi emotívny. Dneska som naozaj sa snažil, možno preto, že som sa tak vcítil, viete, ako herci sa vcítili do nejakej roli, ja som sa snažil vcítiť do roli Matoviča. Potom som sa normálne vysterilizoval, lebo dostať sa do jeho mentálneho pekla je strašné. A to je akože, chvíľku som sa snažil hrať, čo by tento blázon a psychopat robil. Takže keď som bol príliš prikry a hrubý, je to len preto, že som sa snažil kontaminovať jeho chorým IQ a teda chorým charakterom. Takže ak som bol príliš, tak berte to tak, že to je myšlienkový experiment a nebudem to robiť často, lebo naozaj ešte náhodou by som sa nakazil a to by som veľmi nerád. Každopádne, som vedavý, čo si o tom myslíte vy, prosím vás, píšte, zdieľajte, dávajte si odpor, dávajte to skutočne aj ľuďom, ktorí si to nevedia, aj keď je to veľmi jednoduché. Nech sa toto dostane medzi ľudí, uvidíme ako, uvidíme, či Čurilovci neprídu aj ku mne. Ne, myslím si, že ešte nie, ale keď to necháme rok a pol, tak môže byť všetko, nič neisté. Posledná vec, naozaj čítajte ten seriál, dávame to, verím a dúfam, dávajte spätné väzby aj Ľudovi Števkovi, aby sa tomu venoval, aby to systematicky písal. Sú to strašné veci. Musíte mať strašne silný žalúdok, ale niekto to robiť musí a viete, my nemáme Valčekovú, Todovú, to je chvála Bohu, lebo to sú bezcharakterní ľudia, ale my máme tiež nejakých žurnalistov, ktorí sú schopní sa v tej špine hrabať a dať to svedectvo. Som veľmi rád, že takíto ľudia sú, robia veľmi dôležitú prácu a tak no, dúfam, že nevyjde na zmar, že zastavme ich, bratia. Dovidenia, do počutia.